Tak toto je ona. Nádherná a unikátna holen zadnej nohy stegosaura. A zda by sa dalo k nej aj pritúliť. A hoci má zhruba 150 miliónov rokov, stále ako keby podopierala monumentálneho dinosaura. Keď v januári tohto roku exkavovali holandskí paleontológovia v americkom Wyomingu sfosilizovanú tíbiu a fibulu zadnej končatiny až 5-tonového stegosaura s 2 pármi charakteristických chrbtových kosoštvorcových kostenných platní s pravdepodobne termoregulačnou funkciou, naša prírodovedecká fakulta Univerzity Komenského v Bratislave ešte ani nesnívala o tom, že tento unikátny a originálny nález získame nakoniec natrvalo do našej expozície. Ale je tu, aj pre vás všetkých, ako svedok neobyčajného typického semiaridného paleoprostredia neskorej Jury a až o 80 miliónov rokov starší ako slávny Tyrannosaurus rex.